Ja neviem, tak ja, vieš, odtiaľ to možno, že to bol blbý úvod, tak on je tam po strane, aby to videl, vieš. To nehovorím, že... Drugi, máš byť na odrazené! Čo tam hľadáš, druga? Druga! Na odrazené máš byť! To je ono, hore! Proti nemu! Dobrá, dobrá, vynikajú... Maťo! To je ono! Maťo! Čakaj, čakaj! Maťo, ty nevieš, kde máš byť? Tak, tak, to je ono. K sebe, k sebe. Tak prihral si to, Pepo. Prihráš. Môžeš, mám to, chod. Poď. Zor. To je ono, to je ono. Áno, hej. Však to daj od nohy. Poď, hraj, hraj, Martin. To je ono, od seba. Chlapci! Halo, halo! Halaj, halaj! Pozor, Jakub! Dobrá, hore! Hore! Na zem, na zem! Od seba! Od seba, Kliman! Pretoč to! Pozri sa! Hej, hej! Dobrá, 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 dobrá. Geri, jeden prejde od tým pozadu. Lojko odrazená. Kruh 16-kový. Napravo sa približuje alebo doma? Bližšie, poďte samo! Bližšie! Treba dať góla! Treba dať góla! A poďme! A poď, Martej! Vyššie, poďme! Poď vyššie, obrana, poď! Poď vyššie! Poď samo, ešte vyššie, jedna línia! Kudne otoč sa, kudne otoč sa! Ešte vyššie, jedna línia! Poď, a poď! Nábe, nábe! Poď tam! Dobrá, poď! Poď tam! Dobrá, Kubo! Pepo, dobrý nábe. Pripravte si to, krochmi, krochmi, aloj. Poď. Ruži, pao. Dobrá, dobrá, dobrá. Áno, ešte, ešte. Návrat, návrat! Poďme! Poď! Poď, Matej! To je ona! Pusti si vláci! To je ona, už je Dano! Poď vyššie, poď vyššie! Filip, cúvaj, cúvaj, Filip! Raj, raj, raj! Filip, poď vyššie, poď pomáhať! Druhá strana, hop! Dobrá, Geri! Tak, už sa otoč. Poď, tu je Šimo! Jaké presúca, tu to kúnem, tak. Sám, sám. A poďte od seba. A počiare mu to dáj. Poď, poď, Pepo, choď! Klimanko, druhá strana, Kliman! Pepo, vyhraj ten súboj, Pepo! Kokelu! Ide von, ide von! Pán rozhodca, tu to môžu lápať. Dobrá, poďte už, poďte už, poď, poď, poď. Poď, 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 dopodu, poď. Zase moc výskočte. Zase, jak vymolili je. Dobrá, Geri! Fantázia, Geri! Pozor! To je ona. Poď, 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 vlastne, vyhraj, vyhraj súboj. Bez faulu, áno. Áno, poď, to druhý! Áno, choď, Ondro! Dobrá, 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 poď. Poďme, šopa, stávaj, ale! Výborná, dobre, Šimo, poďte sem. Ondro, daj si záležať. Normálne, že čistý alibizm. Otoď sa, otoď sa, dostupí. Maťo, pomôž mu tam, Maťo, druhý sovi. Poď. Jeden. Áno, druhý. Tlak. Tlak. Hore musí. Hore
musí ísť Krista. Páne Božu! Jakub hore musí ísť! Po druhé! Dobrá, druhý! Není dobre, není dobre, zatlačený sme páni. Tam už chodte pred bránu! A s Ondríkom! Prudká lopta, prudká! Poďte, poďte, poďte! Daj mu! Daj ju dovnútra! Pozor, pozor, bude dávať medzi vás, chlapci! Na brankár! Dobre, dobre! Poď, poď Ondro! Poď Ondro! Brankár! Čiar mu daj! Tak, tam, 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 poďte, poďte vyššie, Tano. Dobrá, poď. Sám, sám. Pozor, pozor, musíš makať naspäť. Dobrá. Hore, to je ono. To bolo jednoduché. Zakrysi ju, ešte. Krochmi, poď sem, krochmi. Tano, Simon. Poď na Šimo. A poďme, poďme hore! Poď hore! Čávni, druhá! Pozor, za vami je Šimona! Celá zbarová! Kopitele! No! Ježiš! Dobrá! Vystup! Dobrá! To je ono, poďme! A poď, teraz! Poďme, už sa mu ukazuj, Martin! Hej! Poď! Pomale to je, pomale to je! Áno, obsaď! Mám gol. Dano, rozťahni mu to, Dano! Má dve ponuky. Musíme, musíme to vytlačať! Simon. Pozor, poď! Zabezpeč druhá! To je ono, to je ono! A poď sám, sám! Samo, poď mu! A poď, poď, Filip! Zaber, zaber, zaber! Utekaj! Hej! Čistá červená! Simon. Vato, poďme, dáme gola, poďme! A musí byť naša? Poď, Martin, nedovol mu! Vynikajú to, jak? Vynikajú to, Juri, to je ono! Poď, nevadí, poď, otoč to, nevadí, poď! Nevadí, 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 poď! Otoč sa se, dotlač to tam! To je ono, Maxo. Tak, tak, tak. Presúvaj to, presúvaj, presúvaj. Tak, tak, tak. Do srdu. Poď. To je ono, vynikajúce, Maxo. Tak, presúvaj iba, presúvaj vlastnosti. Dobrá, poď. Poď vyššie. Obrana, poď vyššie. Poď, nábehy, nábehy! Nábehy tam! Pozor na to! Dobrá, len ho ustoj! Dobrá! Choď, Bato, daj mu! Choď, Bato, výborná lopta! Na to tam dojde! Vidíte stredný. To je ono, Paolo. Poď, poď, Paolo. Dobre, Stefan, to je ono, Stefan. Dechoď, dechoď. I ostaň. Dali si. Druhý chod tam, alebo hoď. Hráča, pozor, sedem! Hovorím ho.
Hanko, poď, tak si tam na striedačke, Hanko! Poď! Poď ešte, poď! A poď hore! Otoč to, hore! Poď, Vápko! Hanko! Dobrá! Áno, Juro! To je ono! To sa bojí z toho! Neprestávame hrať, chalani, fúre! Nie majú na CT role. Nedovol! To je ono! Áno! A poď si hore! A poď! A poď mu! To je ono! Poď! Musí byť naša! Jednoduchšie hore! Tak, Stefan, zakrý ho! Dobrá! Poď dozadu, to je ono! Pozor na to, pozor! Nedovol! Škoda! Raj! Od seba! Poď sám! Poď! Dobrá. To je ono, poďme! Poď ale! A poďme, hrajme! Tam nie sú, Samo! Bližšie k Danovi! Dano, pred tým Dano! Dobre! Hore! To je ono! Sám! Čara! To je ono! Dobrá robota! Musí ísť prvá hore! Po výške! Maxu, tiež odpoj sa tam dolala! Po výške! Na Kuba! Hore! Súdi brankár! Loďko pôjde. Vám to chod na zakončenie. Juro, potom nábej, jo, dobre. Tuto proste po tej čiare. On to tam bude hádať, ten Štefan to ľavou nohou, jo. Dobrá. Dobrá, striedame. Viem, že tam je to nejaký čudem. Poražame. Dobrá, hore. Hore, to je ono. Aj si ho vidíš. To je ono, poď hore. Dobrý je! Ale to sme mali ísť hore! Jediný, čo vie, čo má robiť. Ľudka! Dano! Na to prdeho, nie profi! Dobre! Ľudka a na Kuba, do stredu! No! Aj drohný. Poď! A poď! Poď vyššie! Hraj! Poď! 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 Poď s ním, áno, Juro, poď s ním! To je strašné, čo robíte problémy. Dobrá. Už by sa posledný roh. Poriti! To nevytrží. Ale to je jedno. My to nevieme. Ne. A to je jedno. 0 minút. Veď už skončí. Kde to máš? Už to vypnú. Jaj. To nevytrží. Nevadí. To je posledný roh pod nami. Poriti, ale tieto 2 minúty som natáčal dobre zle. Nevadí. Poď sem na obrazenu, pred neho! Vidíme, jak ja to vypia, tak to už lopí. Na Kuba odvrátaj. Poď. Ale to je tam. Poď.
Ešte sa hrá. Hrajme hore, poď! To vydrží. To nevydrží. Poďme, poďme! Kde je tá baterka? A poď! Vyhraj, vyhraj! Hoď si ho! Poď! Podomčo! Raj, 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 čaru, čaru!